Zdravím ťa, moje meno je Vilko a vítam ťa u nového videa na Fotbal Netradične TV. Dnes si ukážeme zostavu Ajaxu, keby nepredali svoje hviezdy. Poďme na to! V zostavách Southamptonu a Porta prichádzame s tretím pokračovaním našej rubriky Keby nepredali hráčov. Dnes sa pozrieme na Ajax a verte mi, že to bude stáť za to, veď vychovali toľko fantastických hráčov. Fakt, že kvantum. Až to bolo náročné zostaviť a samozrejme dodržať, aby táto jedenáska mohla aj reálne fungovať. Čo v dnešnom videu uvidíte? Už klasicky si vyberieme formáciu, s ktorou budeme hrať. Postupne si predstavíme všetkých hráčov, povieme si ceny, za koľko prichádzali a odchádzali a taktiež si vyberieme nášho manažéra. Začneme teda formáciou. Tentokrát mi prišla opäť najvhodnejšia formácia na troch stopérov a zvolil som si rozostavenie 3-5-2. Bez krídel, s tromi záložníkmi, z ktorých jeden je defenzívnejší, dvoma klasickými desiatkami a šírku ihriska podržia wingbacki. Opäť nie tradičné rozostavenie, ale varíme z toho, čo máme k dispozícii. Začneme brankárom. Tu si zvolím aktuálnu dvojku Barcelony Jespera Cillessena. Ten prichádza do Ajaxu ako 22-ročný z Nijmegenu. V hlavnom meste Holandska pobudol až do roku 2016. Za ten čas odchytal v Ajaxe 143 zápasov a vychytal 63 čistých kont. V spomínanom roku 2016 odišiel do Barcelony za 13 miliónov eur, z ktorej v rovnaký deň odišiel Claudio Bravo. Svoj súboj o post jednotky mal zvádzať s Ter Stegenom. Ako už teraz vieme, Ter Stegen vyšiel víťazne a stal sa jedným z najlepších gólmanov na svete. Cillessen odohral za Barcelonu stále len 21 zápasov a uvidíme, dokedy sa uspokojí s pozíciou dvojky, i keď v tak slávnom klube. Predsa len sa blíži do najlepšieho brankárskeho veku, ak už ňom aj nie je, keďže Cillessen má už 29 rokov. Prejdime ale k trojici stopérov. Tým úplne prvým bude stopér, ktorého sme pri zvolení zostavy Southamptonu vynechali, a to z dôvodu, že tam len hosťoval. Naši fanúšikovia už asi vedia, o koho ide. Áno, našim prvým stopérom bude Toby Alderweireld. Už ako 15-ročný sa z belgického Berschotu pripojil do štruktúr tohto holandského celku. Postupne si prešiel celým mládežnickým systémom Ajaxu, až sa prebojoval do prvého tímu, za ktorý stihol pred prestupom do Atletika Madrid za smiešných 7 miliónov eur mimochodom v roku 2014 odohrať až 186 zápasov. V Atletiku pobudol len jednu sezónu, tú následnú hosťoval v Southamptone, aby prestúpil do Tottenhamu, v ktorom, ako iste viete, stále hráva a patrí k oporám svojho mužstva. Kvalitka svetovej úrovne. Ďalším stopérom, ktorý si prešiel štruktúrou Ajaxu, bude aktuálne ďalší hráč Tottenhamu, Davinson Sanchez. Tento kolumbijský stredný obranca prišiel do Ajaxu len v roku 2016 z rodnej Kolumbie, odohral jednu parádnu sezónu v Ajaxe a okamžite sa stal najdrahším hráčom, ktorý kedy opustil Ajax. Jeho prestupová cena sa vyšplhala až na 40 miliónov eur. Na výborné výkony naviazal aj v Tottenhame a usídlil sa v základnej zostave po boku nedávno spomínaného Alderweirelda. Holandský celok na tomto hráčovi zarobil 35 miliónov eur. A aby sme mali v obrane dokonalú súhru, a myslím si, že vy viete, čo to znamená, tak posledným ľavým stopérom bude taktiež stoper Tottenhamu a nepôjde o nikoho iného ako o posledného z tejto fantastickej trojice Jana Vertonghena. Ten podobne ako Alderweireld prišiel do Ajaxu Amsterdam z belgického Berschotu, taktiež si prešiel celým mládežnickým systémom Ajaxu a sa stal kľúčovou postavou holandského klubu, v ktorého štruktúre bol 8 rokov, aby sa v roku 2012 pripojil k londýnskému Tottenhamu, do ktorého prestúpil za smiešných 12,5 milióna eur. Toľko naša stoperská trojica, ktorá vzbudzuje obrovský rešpekt a patrí k jednej z najlepších na svete. Prejdime ale k wingbackom. Tí budú predstavovať možno najslabšiu časť nášho mužstva, nie že by šlo o slabých hráčov, ale v porovnaní so zvyškom to je teda značný rozdiel. Začneme sprava, kde sa nám naskytla možnosť až 4 mien. Gregory van der Wiel, TT, Veltman a Mazruaj. Kým poslední dvaja zmieňovaní sú aktuálnymi hráčmi klubu, TT a van der Wiel už Ajax opustili. Gregory predstavuje odchovanca Ajaxu, ktorý v roku 2012 prestúpil do PSG, neskôr vystriedal ešte Fenerbahče a Cagliari a aktuálne hráva v Amerike v Toronte. Sice MLS nesledujem, no myslím si, že aktuálne už nájdeme na právo lepšie varianty.
Rovnako tak Tete, toho v Ajaxe veľa nenamútil a odišiel do Lyonu, skôr pre nedostatok príležitosti ako pre kvalitu. Minulú sezónu zápasy nazbieral, no v aktuálnom ročníku aj pre zranenie neodohral prakticky nič. Ostávajú nám len aktuálni hráči klubu a keďže je Veltman po dlhodobom zranení a k futbalu sa len pomaly vracia, pravého wingbacka zvolím len 20-ročného Nuzera Mazruaja. Prosím, neukrižujte ma, ak som to vyslovil zle. Tento možno neznámy futbalista s marockými koreňmi využil zranenie Veltmana a na pravej strane sa chopil svoje šance, keď v aktuálnom ročníku odohral už vyše 20 zápasov. Mazrua je veľmi rýchly, technicky veľmi dobre vybavený futbalista, ktorý bol v akadémii záložníkom, no Erik ten Hag, manažer Ajaxu, ho využíva ako pravého obrancu. Keďže to berieme k aktuálnemu dňu, tento mladík v našej zostave prečil všetkých skúsenejších borcov. Ľavého wingbacka prevezme defenzívny univerzál a aktuálny hráč Ajaxu Daily Blind. Ten zvládne viacero pozícií, zahrá stopéra v dvojici, trojici naľavo, zahrá aj ľavého beka či ľavého wingbacka, no primárne to bol defenzívny záložník. Daily začal tam, kde skončil jeho otec, Danny Blind, bývalé libero, ktoré odohralo v Ajaxe 482 zápasov. Daily tak začal svoju kariéru taktiež v Ajaxe a napriek všetkými juniorskými výbermi sa prebojoval až do A mužstva. Opäť dôkaz skvelej práce mládežnického systému Ajaxu. Po výkonoch v Ajaxe a na majstrovstvá sveta 2014 si Dalyho do Manchester United stiahol krajan Louis van Gaal, ktorý sa za Dalyho nebal zaplatiť 17,5 milióna eur. Blind bol vždy spoľahlivý, odohral si svoj štandard, ale v United mu neostalo miesto a tak sa pred touto sezónou vrátil do Ajaxu, ktorý ho vykúpil späť za 16 miliónov eur. Keďže je Daly mu 28 rokov, Ajax miluje, kľudne môže v Ajaxe zotrvať do konca kariéry, podobne ako jeho otec. Prejdime do zálohy. Začneme defenzívnejším článkom stredovej trojice. Tu si zvolíme obrovský talent Ajaxu Amsterdam a už teraz žiadaný artikel, ktorý si dovolím tvrdiť už v ďalšej sezóne dosť možno nebude ani hráčom Ajaxu. O koho ide? Frankie de Jong. Ten začal svoju kariéru vo Willem, no už v mladom veku nemohol uniknúť pozornosti najslavnejšieho klubu z krajiny tulipánov. De Jong predstavuje novú generáciu Holandianov, ktorá nahradí slávnych hráčov, ktorí dosiahli na futbalovej scéne veľké úspechy. De Jong má len 21 rokov a už reprezentuje Holandsko a odohral za Ajax takmer 60 zápasov. Zahraničné médiá hlásia, že ide asi o najväčší futbalový talent na pozícii defenzívneho záložníka. Ja som ho sledoval v nedávnom zápase s Francúzskom a veľmi ma zaujalo to, ako chcel hrať. Ponúkal sa, rozdával lopty, ale najviac ma asi očarilo to, ako sa nebojí vyviesť loptu z hĺbky poľa, rozbehnúť sa do obrany súpera. V skutku famózne. Niet divu, že okolo neho krúžia veľkokluby a určite si na tohto mladíka posvietím ešte viac. Ďalším stredným záložníkom bude bývalý kapitán Ajaxu Amsterdam a aktuálny hráč Werderu Brémy Davy Klaassen. Ten je ďalším odchovancom v našom týme. Ďalší produkt skvelej akadémie, ktorý si aktuálne ale napráva reputáciu po neúspešnom angažmá v Evertone, no v Ajaxe hviezdil. Už ako 22-ročný sa stal kapitánom svojho detského klubu, s ktorým sa trikrát stal majstrom Holandska. Za zmienku stojí aj víťazstvo v ankete Holandský futbalista roka za sezónu 2015-2016. Klaassen, ako som už načrtol, odchádzal z Ajaxu ako skvelý hráč s parádnymi štatistikami, ktorý mal pomôcť Evertonu, ale tam vyhorel, že brutálne a odohral len 16 zápasov a pripísal si jednu asistenciu. Dosť bieda. Ajax ale zakešoval solídne, keď z neho vytrieskal 27 miliónov eur. Aktuálne hráva Klaassen vo Werderi, kde sa pokúša dostať opäť do formy. Tretím záložníkom bude pre mňa asi najväčšia raketa v týme. Aktuálne možno aj najväčšia hviezda tohto nášho týmu, čo sa formy a výkonom za posledné obdobie týka. Áno, Christian Eriksen. Za mňa osobne jeden z najlepších ofenzívnych záložníkov na svete. Spôsob, akým dokáže nachádzať hráčov, je až neuveriteľný. Trademarkové oblúčiky za obranu, nechápačka. Radosť pozerať. A čo viac, Eriksen je aj gólový. Jeho praváčka naháňa strach a som dosť prekvapený, že o Eriksenovi sa viac nerozpráva. Stále sú všetci mokrí napríklad z Ezila a pritom ho Eriksen ďaleko prevyšuje. Jednoznačné miesto v našom výbere, spomeniem aj cenu, za ktorú ho Tottenham kúpil a teraz odpadnete. 13,5 milióna eur. Tu sa reálne bavíme asi o jednom z najlepších obchodov za posledné 10 ročia. S zostavou pomaly finišujeme a prechádzame do útoku, taktiež poriadne nabitého a nezačneme nikým iným ako Zlatanom. Respektíve Zlatan začína s nami. O Zlatanovi ste už mohli na našom kanáli vidieť rôzne videá,
Všetci sme sa o ňom napočúvali dosť a či ho radi máte, alebo nie, všetci musíme uznať, že ide o výnimočného futbalistu. Spôsob, akým dominoval vo futbalovom svete a ako si dokázal udržať svoj level hry na jednej úrovni a možno ho ešte aj s pribúdajúcim vekom vylepšovali, je až neuveriteľný. V tejto sezóne MLS strelil v 27 zápasoch 22 gólov a pridal 7 asistencií. Čo si blázon, to je šialené. Zvlášť vo veku 37 rokov a po otrastnom zranení kolena. Aby som kecal trošku aj o Ajaxe, tak práve pôsobenie v Holandsku mu otvorilo dvere do veľkého futbalu. Do Ajaxu prišiel z Malmo za 7,8 milióna, bol tam 3 roky, dal pár gólov a odišiel ako hviezda do Juventusu za 16 miliónov eur. Keď si to porovnáme s prestupovou cenou Eriksena a v dobe, za ktorú prestupoval, tak šlo o celkom dobrú sumičku. Posledným hráčom v našej zostave Ajaxu bude ďalší extravagantný hráč, kanibalík Luis Suárez. Len možno málo kto vie, že Suárez nezačal svoje pôsobenie v Európe práve v Ajaxe, ale v Groningene, ktoré takto vychovalo veľké množstvo hráčov a ani sa o tom nevie, takže určite čakaj videjko o tejto akadémii. V ročnom účinkovaní prišiel do Ajaxu a len potvrdil svoje zabijacké schopnosti, keď postupne v 159 zápasoch nastrieľal za holandský celok až 111 gólov, ty kokso. Šialené číslo. Čo bolo ďalej, už všetci vieme. Suárez stal Ajax 7,5 milióna a za 3,5 roka jeho cenu pekne vyzdvihli, keď do Liverpoolu prichádzal už za 27 miliónov. Aj to mi príde strašne málo za takého hráčika, no Ajaxu to asi stačí a za takéto prachy si vychovať ďalšie a ďalšie megahviezdy. Aby som nezabudol na manažéra, keď som tak pozrel na mená, rozhodoval som sa medzi Van Gaalom a Koemanom. A aj vzhľadom na fakt, že od odchodu z United Van Gaal už nikde netrenuje, vybral som za svojho manažéra aktuálneho kauča holandskej reprezentácie, ktorý má pred sebou ťažkú úlohu, keď musí budovať nový národný tím a ešte aj nazbierať nejaký ten úspech. Ronalda Koemana. Takže toto je môj Ajax, keby nepredal svoje hviezdy. Myslím si, že ide o celkom nabitý tím. Trošku by sme doladili tie kraje a ono by to aj šlo. Nezabudni nám hodiť odber, like, čekuj môj Instagram, kde prezradzam o svojich videách trošku viac. A maj sa fajn. Nazdar.